What do we think about Ukrainian roads? Takže končí naša príprava na mesiac na Ukrajine. Všetko je nachystané, pripravené, káble sú zmotané. Blaho, koľko je hodín? 7.35. Kde sme? Pred kľúčovým barákom. Prečo sme tu? Pretože kľúča zaspal. No sú emočne úplne vyřízané, juchu. Hej Blaho, kde sme? Čo sa deje? Kuča nabúral Bimera. Nabúrali sme. To sme mohli nabúrať aspoň Žibulavo, ne? Sun is shining, but don't care. Lehárko nachystané, pivko černé vychladené, a vodenka, pohoda, pohodička, tam hráme pohoda, vole. Na to ti dávam palec hore. Nejlepší plán ever, jak využít volný čas při cestování s kapelou, je navštívit místní trhiště. Tak. Do you like my No. Oh! Soplica. Prasata.